5 striel na ňo mierilo v priebehu 20 minút. To je veľmi málo. Spomeňme si na Upera, spomeňme si aj na tú šancu, ktorú musel riešiť proti Voroncovovi pravým betónom. To boli naozaj momenty, v ktorých sa golmani neocitajú príliš radi. V tretej tretine na jej začiatku Rady Vojevičov zisk puku a následná strela. Hanzuš a Kopecký sa snažili uspieť v osobných súbojoch. Baranka hral so zdvihnutou hokejkou. No bolo by chybou začať brániť toto tesné víťazstvo. Napriek tomu, že vyhrávame, mali by sme byť aktívni, mali by sme byť v pohybe. To, čo sme chceli od hráčov počas druhej tretiny, aby tam bola myšlienka, aby si z chuti dohrali a nie strachovali sa do poslednej sekundy. Najlepší kazašský center na vhadzovaniach neúspel proti Surovému, ale jeho spoluhráči ešte naháňajú puk popri mantinely. Už náš kapitán Zdeno Chára, ktorý získal pri presilovke svoj prvý bod na tomto šampionáte. Keď rozbehol kombináciu, ktorej pokračoval prihrávkou z jednej Graňága, zakončil ju veľmi úspešne Hudáček. Krasnoslobodcev. Krížny pas do územia nikoho, ale dokázal si tam nakorčulovať. Alexej Trošinský. A z odrazaného puku ohrozil Laca. A naša 50-ka a 51-ka boli v akcii. Vidíme, že Domino veľmi obetavo sa vrhol a pokúsil sa zblokovať túto strelu, ktorá ho nakoniec minula, ale Janko Laco bol na mieste. Teraz Laco šlapačkou vyriešil situáciu. V tej predchádzajúcej sa ukázalo, že 50 a 51 je viac ako 55. Také číslo nosí na drese Alexej Trošinský. Ale starosti nášho trénera ani nás všetkých sa ešte zďaleka nekončia. Stále veľmi tesný náskok na začiatku tretieho dejstva tohto duelu. Mikuš úspešne napáda Bumagina. Aj so starostovou pomocou Tatar. Ale vybral si Miklíka, hoci ten bol obsadený a z opačnej strany korčuloval voľný Juraj Mikuš. Miklík, už Mikuš, Tatar. Ale Savčenko ho vytlačil do stredného pásma. Znovu Tatar, ale puk mu na chvíľu zobrali Kazachovia. Pomohol mu Miklík, jeho strela nie prudká, navyše mimo. Savčenko sa v tomto zápase nedostáva k svojim strelám od modrej, ktoré boli poznávacím znamením kazašských už presiloviek alebo aj herných situácií 5 na 5. Palco dobre zakročil brankárskou hokejkou, nepustil puk cez brankovisko. Sersen zastavil kazašskú kombináciu, ktorej ale naši súperi môžu pokračovať. Dlho. Posielame na ľad čerstvé sily. Opäť prvý útok. Si sa tam ešte zdržal Bližňák cestou na hráčskú lavicu, ešte odohral puk. Šemelin hľadal Upera. Kazašský kapitán spoza našej branky neprihral. Zabránil mu v tom Baranka. Žajlavou. Teraz obrovská príležitosť. Kazachovia sa tešia z vyrovnania druhýkrát v tomto zápase. Konstantín Puškariov namieril. Ťažko povedať, či presne, pretože ani veľmi mieriť nemusel. Kompletne odkrytá naša branka. Prvý gól na majstrovstvách sveta. Tak ako predtým Rimarev. Ale hľadám identické
znaky medzi Žablavom a našim Liborom Hudáčkom, ktorí sú podobného vzrastu, ktorí majú podobný herný prejav, sú trošku subtilnejší, sú ďaleko lepší do ofenzívy ako v defenzíve. A videli sme, že aj v tomto prípade, tak ako predtým, keď Libor sietil gól, tak aj v tomto prípade Žablavou potiahol puk poza brány a do rozhodenej obrany už nemal problém jeho spoluhráč sietiť gól. Áno, Talgat Žajlavou bol viditeľný v ostatných zápasoch o mnoho viac ako proti Slovensku, ale v 44. minúte bol viditeľný až príliš. A tak opäť musíme strhnúť vedenie na svoju stranu. Podarí sa to Surovému? Nie! Tak to bol azda životný zákrok Jermejeva. Veľmi rýchlo reagoval hlapačkou. Škoda, mohli sme Kazachov zosadiť z koňa, ktorí sa dostali po tejto strele Puškariova do brankovej kamery. Puškariov úplne voľný medzi kruhmi, to by sa stávať nemalo. Konstantin Puškariov. Veľkú šancu na to, aby sme opäť viedli, zápätí spálil Tomáš Surový. Tak, to teraz na tretej formácii Mikuš našiel Tatara. Tatar v príležitosti míňa bránku. Aj Mikuš, aj Tatar boli pod tlakom brániacich hráčov, ale dokázali sa vymaniť. Ani tejto dvojici to ale nevyšlo. Tak ako predtým Surovému. Ale už druhá šanca na tretí gól nášho tímu v tomto stretnutí. Kára nastreluje. Kukom šprintoval Dartovič. Bližňák bol faulovaný. Budeme mať ďalšiu presilovkovú príležitosť. V 45. minúte zahákovanie. Vchádza na trestnú lavicu Andrej Korebajnikov. Jeho menovec tiež Andrej, ale Šajanov bude mať starosti. A uvidíme, či aj počas tejto našej presilovej hry nastúpi ten švédsky systém nasadzovania, postupného nasadzovania takmer všetkých. Presilovku získala štvrtá formácia a začíname prvým útokom. Tak snáď, hej, Sekerová delovka. Ale ešte radšej by sme boli, aby nebolo treba tam posielať žiadny iný útok. Aby sme čím skôr dokázali využiť našu druhú presilovku v tomto zápase aj na majstrovstvách sveta. Kopecký. Hanzuš pustil Baránkovi, ten mu puk vrátil. Michal bol odklúčený dvoch hráčov. Ale udržal puk v útočnom pásme. Radivojevič, nevyšlela mu prihrávka na Sekeru, škoda. Ale zostávame v pásme. Kopecký. Jeho prihrávku zblokoval Novopašin a hru prerušil kazašský golman. Vitalij Jeremejev. Najistejší výkon podáva zatiaľ. Čo sme ho videli, tak celkom určite je v dnešnom zápase najlepší. Mal pohovor so svojím trénerom, ktorý mu jasne deklaroval, že je v ďalších bojoch pre neho jednotka, tak sa mu odďačuje aj takýmto výkonom. Čo my by sme neboli príliš radi, boli by sme radi, keby bol striedaný dneska. Na ľade sú hráči, ktorí využili predchádzajúcu presilovku. Graňák, poľahky, odzbrojil Romanova. Šatan. Ale napätý prihrával Chárovi, pri ktorom bol práve Romanov. A Kazachovia sa opäť oslobodzujú. Ešte 50 sekúnd našej hry v početnej prevahe. Graňák Šatanovi, ten púšťa dopredu Hudáčka. Surového strela. Jeho druhý strelecký pokus v priebehu tretej tretiny. Opäť víťazne zo súboja vyšiel kazašský golman Vitalij Jeremejev. Aj keď tá prvá šanca bola o mnoho väčšia. Príležitosť aj pre tretí útok.
Mikuš. Miklík. A strieľa vydarený. Popuk išiel za bránku Tatár. Kazachovia mu ho zobrali, ale starosta nás udržal v útočnom pásme. Už sa končí naša presilovka. Vydarený opustil útočné pásmo, aby si počkal na Korabejníkova, ktorý už je na ľade. Hráme proti piatim Kazachom, ale stále sme v útočnom pásme. Mikuš sa potrebuje odpútať cez Upera. To sa mu nepodarilo. Pomáha mu Miklík. Ale dopredu už môže ísť Korabejníkov, oddychnutý z trestnej lavice. Boli v našom obranom pásme po reklamnej prestávke. Získajte teraz majstrovskú zostavu troch bonusov. Bronzový, 200 eur na Škoda originálne príslušenstvo. Strieborný, 500 eur na nákup značkovej elektroniky. A zlatý bonus, 700 eur na modely Škoda Fabia a Škoda Roomster. Škoda. Simply clever. Ako nás rozjasala 38. minúta, tak nás zarmútila 44., keď sa presadil Konstantín Puškariov po peknej prihrávke od Žajlauova. Druhýkrát v zápase vyrovnaný stav, ak teda nerátame 0-0. Lyžňák sa snažil odzbrojiť Rimareva, aj sa mu to podarilo, ale Kazachovia zostali v útočnom pásme. Krasnosloboceu, Sersen predskočil Rimareva. A Graňák môže rozohrať. Ale Bartovič minul jeho prihrávku. Sersen. Parazal sa mu Marcel Hossa. Tu je Lyžňák a jeho strela. Ale Jeremejov zmenšil uhol, vykorčuloval z brankoviska. Musíme ďaleko viacej strieľať. Je to málo, keď chceme byť úspešní a hlavne teraz pri nerozhodnom stave. Musíme ďaleko viacej ohrozovať kazachského brankára. Musíme sa tlačiť do brankoviska. Každý puk sa musíme snažiť usmerniť na jeho bránu. Tak ako teraz Andrej Sekera. Tuk sa neodrazil od zadného mantinelu pred bránku, zastavila ho sieť. Proti Fadejevovi pracoval Hanzuš. Sekera udržal útočné pásmo, znovu Fadejev. Radivojevič zobral puk Novopašinovi. Hanzušová strela skončila na Kopeckého, Korčuliak aj Dávka Smoly. Teraz proti nášmu týmu. Opäť môže vystreliť Sekera. Trafil Romanova. Kopecký, Sekera posúva Barankovi, Ivan preváhal najvhodnejší okamih na strelu, ani neprihral. Až teraz sa mu to podarilo, gól! Kopecký, 3-2. Znovu sme si vydýchli, 49. minúta, vyhrávame znovu o gól. Tretíkrát v tomto zápase sa náš tým ujíma vedenia pre Tomáša Kopeckého. Prelomenie streleckého mlčania a druhý bod na svetovom šampionáte. Malý nápad, malé rozhýbanie toho bráňaceho tvaru. Vidíme prihrávka cez osklziska, okamžite strela. Toto potrebujeme. Z prvej sa oprel do puku Kopecký, využil aj Hanzušovo clonenie Jeremejevovi. Zlomili sme už definitívne kazašský odpor. Slovakian kolmas maali, maalitekijän 8-2 Tomáš Kopecký. Syöttäjät 7. Slovensko vyhráva 3-2 a potrebuje vydržať bez inkasovaného gólu ešte v nasledujúcich 11 minútach a 20 sekundách. Tomáš Kopecký, assisted by number 7 Ivan Baranka.
And 44, Andrej Sekera. 48-18. Udáček profitoval zo surového práce Šatanova. Strela vypadla Jeremejovovi z lapačky a ten odohral puk tesne pred Surovým, ktorý si tam už mieril priamočiaro v bránke. Mikuš v strednom pásme obsadený. Starosta zastavil Puškariovova. Aj vydarený potom uspel v osobnom súboji, ale musí to zopakovať aj Miklík. Aspoň takýmto oblúčikom posunul hru do stredného pásma. Ale po dnešnom zápase bude platiť aspoň to, že gól už dali všetky štyri naše útoky. Čo je takisto dôležitý jav na dlhom turnaji, akým je svetový šampionát. Potrebujeme tú streleckú silu rozložiť na čo najviac formácií. Krasnoslobodcev, najlepší kazašský strelec, sa neprekľučkoval až do zakončenia a teraz môže ísť dopredu Tatar, ktorého vysunul Juraj Mikuš. Tatar to stihol ešte pred brankovou čiarou. Našiel Cháru, Chárova bomba, Jeremejev bol síce zlačený späť do brankoviska, o čo sa staral Juraj Mikuš. Dnes veľmi vytrvalý v tej predbrankovej robote, ale uspeli sme vďaka Kopeckého presnej strele tretíkrát v tomto dueli. Až taká voltovská radosť Tomáša Kopeckého, predtým sa Tomáš Tatar tešil ako Cristiano Ronaldo. Bartovič. Ale v rohu nevymyslel nič, stratil púk a dopredu Iduka zachovia. Romanov, ova nebezpečná strela, ešte opakované zakončenie, ale tomu zblokoval Bartovič, ktorý zapätí dostáva prihrávku od Bližňáka a sám nebezpečne ohrozil Jeremejeva. Kazachovia sa púšťajú čoraz častejšie za tým tretím vyrovnávajúcim gólom v zápase, ale otvárajú priestor na takéto brejky. Voda na mlyn pre Milana Bartoviča. Trošku sa nám to rozhýbalo na oboch stranách a veľmi dobre si poznamenal, Kazachovia musia vyrovnať, to znamená, musia byť aktívnejší a to je voda na mlyn pre našich rýchlych korčuliarov. Prvý bod na šampionáte aj pre Ivana Baranku, ktorý asistoval spoločne so Sekerom pri predchádzajúcom Kopeckého zásahu. Ale aj Laco je čoraz zamestnanejším mužom, ale myslím, že mu to bude vyhovovať viac ako priebeh druhej tretiny. Uper tečoval puk, aj rozhodcovia to tak videli, takže vykazujú hru do stredného pásma. Kazašský kapitán, ktorý skúša zopakovať ten recept, ktorý sa snažia forsírovať aj naši za dôraznú robotu pred súperovým golmanom. Krasnoslobodcev. Kamžite zastavený a Šatan získal puk, ale škoda iba na chvíľku, ukradol ho kazašským hráčom. Potom si ho nedokázal spracovať do pohybu. Znovu Krasnoslobodcev. Strela spoza káru. V zápätí pálil aj Dudarev. Ale len do Mira Šatana, ktorý môže útočiť. Predu má aj Surového. Ale k puku mal bližšie Jakovenko. Ešte však Hudáček predstihol Dudareva. Krasnoslobodcev nedočiahol na dlhú prihrávku. Už bol na ľade dosť dlho, tak ako ale aj naši hráči. Vývoj hernej situácie ich nepúšťa do krátkeho striedania. Surový sa snaží pracovať proti Romanovovi. Kazachovia už prestriedať stihli. Náš tým až v tejto chvíli. Polišťuk. Strela z otočky podaní Bumagina.
Romanov čakal na puk, nedočkal sa ho. Dopredu sa púšťa Bartovič, ktorého delovka od modrej donútila pracovať vyrážačku kazašského golmana. Žajlavou za našou brankou, pri ňom Sersen. Michal teraz s obrovským prehľadom, ale už tam dokorčuľoval aj Puškariov. Mikuš prišiel pomôcť dvojici našich obrancov. Atakuje ho Puškariov. Juraj stále pokračuje v akcii. Už Miklík. Tam sme mali niekoľko striedaní po sebe. Nie úplne dokonale prestriedané formácie. Puškariov sa snažil vypýtať si vylúčenie na našej strane po Sekerovom zákroku. Nič také sa nestalo. Andrej podporuje útočné snaženie. Má naľavo Kopeckého, napravo Radivojeviča. Radivojevič teraz pri puku. Pri Mantinelli dostal puk ku Sekerovi, ktorého strelu tečoval Kopecký. Baránka, proti nemu Rimareu. Aj Radivojevič mu prišiel pomôcť, ale stratili sme puk a Kazachovia idú dopredu. Ale Sekera si zodpovedne plnil aj defenzívne povinnosti. Baranka rozohral na Kopeckého. Posielame na ľad čerstvé sily. Už v 55. minúte tohto duelu. Výborná obranná práca na našich. Šatan uvoľnil Hudáčka, ktorý svojou strelou neskóroval, ale získal guli v útočnom pásme, ktoré sa bude vhadzovať po reklamnej prestávke. Už od roku 1896 točíme pivo s jedinečnou plnou chuťou. Pre všetkých, ktorí si chcú vychutnať zábavu. Corgoň, fanúšik zábavy. Originálnej kvalite sme teraz dali nový dizajn. Objavte silu kvalitných informácií. Správy Slovenskej televízie. Denne o 19:00 na Jednotke. Radosť Tomáša Kopeckého, zatiaľ posledná gólová v tomto stretnutí. Od 49. minúty vyhráva Slovensko nad Kazachstanom 3-2 na majstrovstvách sveta. Tomáš ukázal, že už nie je len takým vítaným doplnkom elitnej formácie, ako bol na olympiáde vo Vancouveri, ale že tá floridská zodpovedná úloha mu mimoriadne prospela. Šatanova príležitosť. Žajlavou na opačnej strane, proti nemu Graňák a Chára kráľoval v predbránkovom priestore, ktorý chcel ovládnuť aj Puškariov. Už sa mu to raz podarilo. Surového strela. Už tretia jeho v priebehu tretej tretiny. A pozrime sa ešte raz na tú Šatanovú šancu. Zda, že ten puk nestiahol ešte na dorážku. Zda, že nezapresil skôr, nezareagoval, ale je veľmi ťažko na taký odrazený puk, keď je v pohybe a tlačený ešte superovým obrancom zareagovať. Skončil na kazašskej striedačke, takže ďalšie vhadzovanie v útočnom pásme. Čo najdlhší čas, čo najďalej od Jana Laca. Jednoduchý, jednoznačný recept, okrem teda zvýšenia náskoku. Musíme hrať po rohoch, za bránou, súperovou a vyvarovať sa nejakých zbytočných spätných prihrávok, riskantných, čo by mohlo viesť k podpore útoku súpera.
Sergej Jakovenko prenechal puk Prošinskému, ktorý si ho hodil na dlhú hokejku, čo sa snaží využiť Mikuš. Na prihrávku čaká pred brankovú Miklík, práve jeho hľadal Juraj Mikuš. Krasno Slobocev. Najproduktívnejší kazašský hokejista na majstrovstvách sveta. Strela od Romanova presná nebola a potom pomohol Janovi Lacovi Vydarený, ktorý odkopol strieľanú prihrávku. Darený šprintuje za týmto pukom, ale o mnoho rýchlejšie a sa tam snažil dostať aj Fiodor Poliščuk, čo sa mu nepodarilo. Kazachovia akoby mali dostatok času, neponáhľajú sa so založením útočnej akcie. Výborné reagoval Tomáš Kopecký. A už opäť striedame, zatiaľ tam zostal na ľade Michal Hanzuš, ale už púšťa na ihrisko ďalšieho Banskobystričana Surového. Slovenský tým čaká na ďalší plný bodový zisk, aj preto teraz Baranka radšej zacúval, nikam sa nehrnieme, nútime Kazachov vysunúť sa čo najvyššie, čo najviac roztiahnuť ich herný tvar, potom sa bude ľahšie presadzovať aj útočníkom. Ako teraz, keď Surový, hoci proti nemu tvrdo, pracuje dvojica súperov. Puk získal Miro Šatan, posiela ho smerom na bránku, hoci jeho strelu zblokoval Korabejnikov. Surový hára, posiela puk za bránku, tam je Bartovič, ten ho sme videli už aj s Mikušom a Miklíkom na ľade, teraz zase spoločne so Šatanom a Surovým. Bartovičová strela, sloniaci Miro Šatan, ten puk bol zrazený mimo priestoru bránky, ale zostávame stále v útočnom pásme. Znovu Bartovič, ktorý je silný práve v tých súbojoch pri mantinelli. Krásna prihrávka Mira Šatana Mikušovi, ale Jeremejev neinkasoval. Ale hráme dobre, aktívne, v rámci hesla najlepšia obrana je útok. Vôbec nebránime ten jednogólový náskok. Snažíme sa čo najskôr ho zvýšiť na 4-2, ale nesmieme zabudnúť ani na pozornú defenzívu. Krasno Slobocev zastavený, ale Dudarev príležitosti. Laco drží vedenie 3-2 nášho týmu. Mikuš aspoň vykopol puk do stredného pásma. Opäť Dudarev, ktorý mal pred chvíľkou šancu na tretie vyrovnanie z kazašskej strany. Jakovenko bude nastreľovať puk. Krasno Slobocev sa utápa v podobných individuálnych riešeniach situácií. Už je hra prerušená. 6 hráčov. Kazachstanu. No bez toho, aby odvolali brankára v prvom rade, lebo inak by to bolo logické rozhodnutie Andreja Šajanova, keby chcel hrať so 6 korčuliarmi, ale nejako sa tam zabudol Jeremejev. No a toto vylúčenie už snáď bude znamenať, že by sme mali tento zápas dohrať v pokoji, pretože do konca tretej tretiny chýba minúta a 26 sekúnd. Teraz ich tam vidíme, áno, bolo ich tam 6. Slovensko-Kazachstan 3-2 a oddychový čas. Ešte to tam musia samozrejme aj rozhodcovia vysvetliť, predovšetkým kazašskej striedačke, ktorej sa to vôbec nepáči, Andrej Šajanov. A konzultácia s hlavnými rozhodcami. Protestuje, ale nepáči sa mu to, no ale tomu by sa to páčilo. To je obrovská chyba striedačky. V takejto situácii 1,5 minúty pred koncom stretnutia. Tým je v nevýhode o jeden gól. Urobiť takúto taktickú chybu, ktorá môže stať, samozrejme, že môžeme očakávať, že aj tak odvolá brankára a bude hrať 5 na 5, lebo nič druhému nezostáva, ale je to obrovská taktická chyba.
Ale náš tým tomu môže zabrániť tým, že ostane v útočnom pásme počas celej presilovky, na ktorú poslal Vladimír Vujtek prvý útok s Hanzušou, s Kopeckým a Radivojevičom a obranú dvojicu Graňák Chára. Práve Dominik pri puku. Vrátil Radivojevičovi. Hanzuš. Vymenil si prihrávky s Radivojevičom a teraz aj miesto. Ranko Radivojevič. Naozaj nemusíme sa nejako bezhlavo tlačiť do strelby na bránku, ale Zdeno Chára je excelentný kanonier v takýchto situáciách a takto skúsil. 44,5 sekundy pred koncom tretej tretiny. Zo strih tých svetlých momentov Dominika Graňáka, ktorý otvoril skóre a potom asistoval aj pri presilovkovom zásahu Libora Hudáčka. A to bude asi najdlhší pobyt tejto našej formácie počas presilovky, kde to bolo minúta 28 sekúnd. Určite to odohrajú celé až do konca. Kazachovia sa síce oslobodili, ale za pukom šprintuje a bude pri ňom prvý Graňák. Jeremejev stále zostáva vo svojej bránke. Jeho spoluhráči nemajú puk pod kontrolou. A tak stále neprichádza pokyn od Andreja Šajanova. Ani prísť nemôže. Hanzuš môže ísť dopredu. Je tam prečíslenie spoločne s Kopeckým v záverečných sekundách tohto duelu Kopeckého. Druhý gól! 4-2! Tak sme to nakoniec zvládli. Aj zmazať presilovkovú nulu na našom konte, dokonca dvoma gólmi. Hudáček a Kopecký. Dvakrát skoroval práve Tomáš Kopecký. Jeho gól 13 sekúnd pred koncom tohto stretnutia definitívne rozhoduje. A sníma nám veľký kameň zo srdca. Kazachovia už strašne riskovali vo vlastnom oslabení. To sa nedá povedať, že prepadli v útočnom pásme, pretože robili, čo mohli. Snažili sa ešte získať puk a snažili sa docieliť aspoň vuli, aby mohli vytiahnuť Jeremejeva z bránky. Hanzuš to zvládol perfektne a takisto Tomáš Kopecký. Naši hráči veľmi dobre prihrávkami za svojou bránkou v obranom pásme neumožnili, aj keď sa o to všemocne snažil tréner Kazachstanu odvolať bránka, ale samozrejme bol by to obrovský risk, keď my sme pri puku, aby bránkár išiel na striedačku a vymenil ho v tomto prípade len 5. hráč, nie 6. hráč. Áno, tá séria prihrávok za našou bránkou nalákala kazašskú štvoricu kompletnú do obraného pásma nášho tímu, no a potom mal Hanzuš s Kopeckým otvorený priestor na rýchly break, prečíslenie 2-1, ktoré zvládli učebnicovým spôsobom. A tak je aj Tomáš Kopecký ďalším hráčom s troma bodmi v našom tíme, k doterajšej jednej asistencii dnes pridal dva góly Michal Hanzuš.